Daná je kocka A, B, C, D, E, F, G, H. Dokážte, že priamka EC je kolmá na priamku BG. Priamka EC je súčasťou roviny DCF. Čiže naša červená priamka EC leží v rovine DCF. Ideme dokázať, že priamka BG je kolmá na priamku EC. Použijeme najskôr niektoré vety, ktoré hovoria o kolmosti rovín a priamok. Ak je priamka kolmá na rovinu, tak je kolmá na všetky priamky tejto roviny. Druhá veta, ktorú budeme používať, ak je priamka kolmá na dve rôznobežné priamky roviny, tak je kolmá na celú rovinu. My teda budeme dokazovať, že priamka BG je kolmá na rovinu DCF, vtedy teda bude kolmá na všetky priamky tejto roviny a teda aj na priamku EC. Čiže budeme dokazovať, že priamka BG je kolmá na rovinu DCF, potom teda bude kolmá na všetky priamky tejto roviny a aj na priamku EC, čo máme dokázať. Ak chceme dokázať, že priamka BG je kolmá na rovinu DCF, musíme dokázať, že je kolmá aspoň na dve rôznobežné priamky tejto roviny. Priamka FC určite leží v rovine DCF. No a naša priamka BG je určite kolmá na priamku FC, pretože obe tieto priamky sú vlastne uhlopriečky štvorca a tie sú na seba kolmé. Ďalej, priamka DC tiež leží v rovine DCF. No a poďme dokázať, že priamka BG je na ňu kolmá. Použijeme teraz rovinu BCGF, teda pravú stenu kocky. Priamka DC je kolmá na priamku BC
pretože útvar ABCD je štvorec. Ďalej je priamka DC kolmá na priamku CG, čo vyplýva opäť zo štvorca, tentokrát DC GH. Priamka DC je teda kolmá aj na priamku BC, aj na priamku CG, čo sú dve rôznobežné priamky pravej steny kocky, a preto z týchto dvoch kolmostí vyplýva, že priamka DC bude kolmá na celú rovinu BCG, čiže na všetky priamky tejto roviny, teda aj na priamku BG. Takže priamka BG je teda kolmá aj na priamku BC. Z týchto dvoch kolmostí, ktoré nám hovoria o tom, že priamka BG je kolmá na dve rôznobežné priamky roviny DCF, a to na priamku DC, ako aj na priamku FC, vyplýva teda to, že priamka BG je kolmá na celú rovinu DCF, čiže na všetky priamky tejto roviny, a teda aj na priamku EC, ktorá v nej leží, čo bolo vlastne treba dokázať.